Príjemný dobrý večer, priatelia, vítam vás pri sledovaní opäť mimoriadneho takého odhalenia po mesiaci, kedy sme vám ukázali to, ako bude vyzerať Vexo platforma v 4. verzii, aké veľké novinky pre vás chystáme, tak tu máme ďalšie špeciálne vysielanie, kde vám ukážeme to, na čom náš tím, ktorého týmto zdravím a veľmi musím vyzdvihnúť celý Vexo tím, ktorý napriek tomu, že máme také letné obdobie, tak maká úplne na plné obrátky, aby sme vám priniesli veľmi zaujímavé funkcie do Vexo platformy, aby ste ho vedeli používať naozaj dennodenne. A práve dnes sa budeme baviť opäť o veľmi zásadných novinkách. Tak ja vás pekne vítam, moje meno je Martin Kuchár a som produktový riaditeľ. Dnes vás budem sprevádzať týmto mimoriadnym oznámením. Ako ste už určite si všetci vlastne všimli, tak Vexo prechádza takou vylepšenou vlastne transformáciou. Už po lete vydáme novú aplikáciu vo verzii 4.0, ktorá bude sa zameriavať vyslovene na nejaké cashbacky, nákupy, cestovanie a všetko okolo toho. Samozrejme do toho veľmi zaujímavé výhody a cashback novej generácie, ktorý bude vlastne ukazovať a spájať vlastne tých bežných nakupujúcich cez tú našu platformu naopak s podnikateľmi a tým vlastne tvoriť také spoločenstvo výhod tých bežných nakupujúcich a naopak na druhej strane podnikateľom prinášať nových zákazníkov, nových verných zákazníkov, ktorých oni budú vďaka našej platforme, vďaka tomuto vernostnému systému vedieť náležite odmeniť. Takže toto všetko nájdú naši používatelia vo Vexo platforme a vo Vexo appke v 4. verzii. No a vy už určite viete, že toto unikátne spojenie medzi tými koncovými zákazníkmi a nejakými, povedzme, obchodníkmi, nejakými predajcami náležite dokážeme vlastne odmeniť priamo a nepriamo vlastne províziou pre napríklad resellerov, ale ponovom už aj tých bežných ľudí, čiže nejaká odporúčateľská vlastne affiliate línia je tam pre tých, ktorí vlastne odporúčia Vexo ďalej. Ale čo máme veľmi špeciálne, momentálne je možnosť sa stať tzv. Členom Founders klubu a poberať vlastne nejaké, by som povedal, odmeny z celého komplet ekosystému na svoj Vexo účet. A o tom sa budeme baviť v závere tejto mojej prezentácie. Čo ale musím zdôrazniť možno pre tých, ktorí ten prvý vlastne nejaký prvé odhalenie alebo vysielanie pred necelým mesiacom nevideli, určite dáme link do popisu tohto videa, aby ste si to mohli pozrieť. A ja preto len zhrniem možno, že v skratke, o čom to vlastne celé je, čo nejako chystáme, aby sme dokázali nadviazať na tie uplynulé novinky. A potom sa pozrieme spoločne na to, čo sme si pripravili pre vás. Takže v prvom rade treba začať Vexo vnímať ako cashbackovú platformu, ako nejakú multifunkčnú super app, kde budú pribúdať rôzne vlastne funkcionality, najmä z oblasti toho nakupovania, čiže tam nájdete nejaké lokálne prevádzky, online shopy a takisto povedzme nejaké nákupné poukážky alebo vouchery, gift karty a tak ďalej. No a samozrejme určité výhody aj v sekcii travel, teda z pohľadu nejakého cestovania, či už sa to týka nejakých napríklad dátových kariet, alebo povedzme si budete cez Vexo vedieť kúpiť letenku, prípadne budete vedieť zaplatiť nejaké parkovné v nejakom meste cudzom, keď pôjdete na výlet a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko opäť bude v sekcii travel. No a samozrejme aj z pohľadu tých nejakých financií alebo týchto produktov, tam do budúcnosti plánujeme povedzme nejaké možnosti na cestovné poistenie, prípadne na poistenie auta a niečo vlastne v tomto zmysle. Čiže tam hudba budúcnosti a šírky toho spektra tých funkcií, ktoré môžete očakávať v tejto aplikácie, je naozaj široká. My to budeme postupne pridávať do našej platformy, tak ako budeme postupne naberať partnerov. A o jednom takom novom partnerovi, ktorý vlastne nám ponúkne veľmi zaujímavé zázemie práve pre tých cestovateľov, budem aj dnes rozprávať. Ale čo by som naozaj chcel momentálne vyzdvihnúť, je naozaj veľmi silný ekosystém už existujúcich partnerov, či už sa jedná o nejaké značky typu AliExpress alebo H&M, prípadne Humanik a mnohé ďalšie, ktorých už teraz veľmi radi nakupujete. Tak toto všetko je dôkazom toho, že Vexo ako také je naozaj výborný hráč na tomto trhu. Dokážeme sa
dohodnúť jednak s veľkými e-shopmi, jednak povedzme s nejakými reťazcami, kde viete naopak uplatniť alebo získať u nás nejakú nákupnú poukážku. Čiže tých možností, ako nakupovať výhodne, ako získavať cashback novej generácie je v našej platforme naozaj veľa. No a ďalšie možnosti budú pribúdať. S tým, že ja už sa naozaj neviem dočkať, keď konečne uvedieme do obchodov s aplikáciami pre Androidy a iPhony tú našu novú apku. A ten dizajn je naozaj premakaný, radosť je sa na ňo pozerať, vylepšili sme veci, ktoré ste si žiadali, dali sme tomu proste pekný moderný šmrnc tak, aby sme niekoľko rokov boli proste popredu. Čiže je to naozaj taký nový začiatok s úplne premakanými funkciami, nielen z pohľadu vlastne tých všetkých vecí, ktoré vám ponúkneme v rámci tejto platformy, ale takisto aj z pohľadu toho dizajnu, takže tu opäť musím vyzdvihnúť nášho grafika, ktorý na tom odviedol počas uplynulých mesiacov naozaj kus veľkej práce. No a čo sa týka toho cashbacku, samozrejme, ako náhle my sme začali pracovať na tom, aby sme vedeli cashback ponúknuť aj povedzme v nejakom inom zaujímavom aktíve, nielen v Bitcoine, tak na to samozrejme reagovali veľmi pozitívne, najmä tí podnikatelia, takisto veľké reťazce, ktoré si to priam žiadali, pretože nechceli ísť povedzme do nejakého reputačného rizika, ktoré môže byť spojené povedzme s nejakými výkyvmi na hodnote toho Bitcoinu. Tak práve z tohto dôvodu sme sa rozhodli, že celý ten cashbackový systém postavíme na tom, že používateľ si bude môcť vybrať, či si to chce nechávať v tej fixnej hodnote, alebo si zvolí jedno z troch zaujímavých aktív, aby mu vlastne ten nazbieraný cashback, ten zostatok vlastne, ktorý získava priebežne nakupovaním, mohol povedzme kopírovať ten trh a rásť. Čiže na výber bude Bitcoin a zlato a indexový fond S&P 500. Takže pre každého niečo, či už som veľmi pokrokový alebo mierne nejaký, by som povedal, konzervatívny. Naozaj vo Vexe si nájde to svoje úplne každý. My sme radi, že dokážeme vyhovieť všetkým stranám touto úpravou a zároveň vlastne odbremeníme, keďže tie cashbacky už nebudú chodiť proste v Bitcoine iba vyslovene, tak odbremeníme takisto podnikateľov od nejakého zložitého účtovania. Všetky tieto záležitosti sa budú riešiť vlastne vo fiat mene, takže jednoduché účtovanie a na druhej strane žiadne limity z pohľadu nejakých potrebných regulácií, ktoré by nás proste brzdili v tom marketingu alebo v vstupe na nejaké zahraničné trhy. Takže tu už naozaj môžem konštatovať, že naozaj sa stávame do nejakej pozície lídra v týchto inovatívnych vlastne odmeňovacích systémoch a už si to všímajú aj nejakí podnikatelia. Mňa naozaj teší, že každý týždeň sa nám ozve nejaký malý alebo stredný podnikateľ, že by teda chcel si u nás otvoriť nejaký účet, začať využívať tento vernostný program, alebo vlastne počul o tom niekde na nejakom inom webinári, prípadne je to náš klient, má u nás účet ako fyzická osoba a chce takto zapojiť aj svoj podnik. Čo je ale úplne perfektné je, že podobne ako máme integrované momentálne nejaké gift karty a nákupné poukážky vo Vexe už teraz, tak nás oslovila vlastne firma, taká taliansko-polská by som povedal, ktorá nám sama ponúkla od seba, že by teda dala nám do predaja nejaké ďalšie poukážky nejakých väčších reťazcov. Sú tam naozaj perfektné značky, určite potešíme poľský trh, prípadne nejakú tú západnú Európu, lebo toto nemáme dobre zatiaľ pokryté. Úplne nám to padlo vhod, takže tešíme sa, že nás našli a takýmto spôsobom oslovili. No a práve aj toto je dôkazom toho, že Vexo naozaj tu buduje nejaké silné základy a už si to proste všímajú aj iní. Takže je vlastne na čase a možno, že povedať aj takú pikošku, že do Vexo aplikácie po nejakých posledných cestovaniach a pracovných nejakých cestách do zahraničia sme odkúkali jednu takú zaujímavú službu a podarilo sa nám skontaktovať s prevádzkovateľom, ktorý nám vlastne odkývol spoluprácu. Čiže ja sa naozaj teším, že budeme vedieť do Vexa integrovať viac ako 1400 letiskových takých VIP salónikov, tých, ktorí
ktorí častejšie cestujete, tak to určite poznáte, to tlačenie v tých letiskových halách, v tých čakárniach a nejaké fast foody akože nie sú nič moc, ale pokiaľ budete mať Vexo aplikáciu, či už vlastne ako bežný používateľ, alebo budete mať vo Vexe premium účet, tak budete vedieť vlastne využiť tieto VIP lounges, alebo teda VIP salóniky na letisku, kde je vlastne všetko zadarmo a buď si vstup zakúpite s cashbackom, alebo na nejakom leveli v tom premium účte vo Vexe, ktoré pripravujeme a budete mať vstup vlastne úplne zadarmo. A to je len jedna taká záležitosť, pretože tento partner nám rovno ponúkol aj nejakých cca 1000 fitness centier. Opäť tam budú možné si zakúpiť vlastne vstupy s cashbackom a opäť pre nejaké premium účty vo Vexo appke môže byť vstup aj úplne zadarmo. No a popri tom samozrejme tam je spomínaných aj nejaká desiatka wellnessová spa. Čiže pokiaľ budete cestovať, tak s Vexo aplikáciou to bude vždycky VIP zážitok a nebudete musieť vlastne sa tlačiť v nejakých letiskových halách. No a keď už som vlastne načal nejaké premium účty, tak vo Vexe vlastne pripravujeme také vyššie stupienky, by som povedal, používateľských účtov, do ktorých vlastne zahrnieme nejaké väčšie výhody. Tí, ktorí sú s nami už povedzme dlhšiu dobu, tak vedia, že už sme v minulosti o niečom takom uvažovali. A práve teraz to začína dávať zmysel, kde povedzme od nejakého mesačného poplatku dáme danému používateľovi prémium účtu vo Vexe nejaké doplňujúce a väčšie alebo zvýhodnené vlastne cashbackové percentá a zároveň mu do tohto predplatného, do tohto balíčka zahrnieme povedzme nejaké služby ako napríklad Vojo, alebo ako je napríklad Netflix, ako je napríklad ChatGPT a podobne. Pretože my ako Vexo dokážeme s daným prevádzkovateľom nejakej služby vyjednať veľmi zaujímavé množstevné zľavy a vďaka tomuto vám to budeme vedieť vlastne zahrnúť do nejakého mesačného poplatku v rámci nášho premium účtu. Takže takáto je nejaká idea a budeme to vlastne pripravovať teraz na jeseň s tým, že tieto premium účty budú mať samozrejme u niektorých Vexo partnerov aj samozrejme väčšie cashbackové percentá, väčšie výhody, väčšie zľavy a tak ďalej. Čiže určite si každý príde na svoje, aby dokázal využívať tie nadštandardné služby. No a samozrejme, pokiaľ bude bežný používateľ chcieť si povedzme znásobiť nejaké cashbackové percento, alebo bude chcieť vlastne si zvýšiť alebo získať nejaký premium cashback u niektorých partnerov, tak bude mať možnosť vlastne si v úvodzovkách natankovať tzv. Vexo Fuel, čo je vlastne palivo pre tento náš cashbackový ekosystém a funguje veľmi podobne ako keď jazdíte autom. Skrátka, čím viac budete Vexo aplikáciu používať, postupne sa palivo bude míňať, ale zároveň tam budeme vlastne vám to oplácať oveľa väčšími vlastne cashbackmi. Uvediem napríklad jednoduchý príklad. Pokiaľ získate nejakých 50 eur v cashbacku, tak aplikácia vám veľmi rýchlo vlastne oznámi a bude vám ponúkať, že pokiaľ by ste mali palivo natankované, tento Vexo Fuel v rámci vášho účtu, tak by ste získali nie 50 eur, ale 100. A pritom stačí si natankovať v tomto prípade za 25 eur. Čiže z 25 eur nejakého preddavku do nejakého paliva, ktoré vám znásobí tie cashbacky, tak zrazu by ste nemali len 50 eurový cashback, ale 100 eurový. Čiže z 25 investovaných eur do tejto výhody sa vám znásobí ten cashback z 50 až na 100 eur. Takto to máme skrátka vymyslené. Tie pomery môžu byť potom pri tých väčších prémiových účtoch možno že výhodnejšie, ale je to zároveň taká ochutnávka pre používateľov, ako vlastne si vyskúšať povedzme niektoré prémiové služby a prémiové výhody bez nejakých mesačných poplatkov. Čo je ale fajn, že na pozadí tohto Vexo Fuelu sa deje to, že my s určitou danou percentuálnou alebo pomerovou časťou budeme realizovať nákupy Vexo tokenu priamo na burze a rovno tento token dáme do tzv. Pálenia, čiže je to tzv. Buy and burn
A vďaka tomuto môžete počítať s tým, že dôjde k veľkým množstvám vlastne nákupov tokenu priamo na burzách, s tým, že tento token nikdy vlastne nebude spätne odpredávaný, čiže vždy bude tam len ten bullish sentiment, hej, alebo proste ten push na cenu hore. Takže týmto spôsobom je to ešte podchytené popri burning mechanizme, ktorý máme pravidelne nastavený. No a tu si stačí potom uvedomiť, že ak si tankovať v úvodzovkách toto palivo a bude neustále väčšie a väčšie množstvo používateľov, oni budú tú aplikáciu vlastne používať a opätovne vlastne neustále to palivo doplňať, tak my vždycky s tými prostriedkami budeme neustále ten token nakupovať na burze a spalovať. Čiže tí, povedzme, bystrejší sa už dovtípili, že toto bude naozaj tá vec, ktorá token posunie do veľmi zaujímavých čísel. A je to zároveň veľmi, by som povedal, unikátna utilita nejakého tokenu. Vieme v tom kryptosvete, že naozaj kto nájde tento v úvodzovkách svätý grál, tak je úspešný. No a práve nám sa to podarilo, už sme to viackrát akože vysvetľovali, ale teraz je to naozaj na spadnutie. Že ono to funguje v princípe veľmi jednoducho. Každý mesiac my zoberieme nejakú časť, nakúpime Vexo token, hej, dôjde k objednávke, cena narastie, používatelia ďalej nakupujú, znovu si dobijú vlastne fuel, znovu sa zoberie vlastne nejaká časť, opäť sa nakúpi Vexo token a tak ďalej a tak ďalej. Čiže tuto to máte aj na tomto diagrame. Je to opäť nejaký stimul, povedzme, z pohľadu nejakej ceny, takže určite je dobré pripomenúť, že nie, na token sme absolútne nezabudli, je to naozaj konštrukčný prvok a poháňa celú našu platformu. Presne toto je jedna z tých kľúčových utilít tohto Vexo tokenu, ktorý bude vlastne ponúknutý v podobe Vexo Fuelu všetkým používateľom Vexo platformy, ktorí budú chcieť mať, povedzme, vyššie prémiové cashbacky. Tamto znásobenie môže byť minimálne 50%, v niektorých prípadoch u niektorých partnerov kľudne aj viac. Takže určite sa máte na čo tešiť a ja sa teším, až vám teraz oznámim veľký potravinársky reťazec z Českej republiky, ktorý budeme pridávať do Vexo aplikácie s veľmi zaujímavým percentom. A tým reťazcom potravinárskym je Albert, čiže veľká firma, ktorá má naozaj pobočky po celej Českej republike. Zaradíme Albert do ponuky už v nasledujúcich vlastne týždňoch s tým, že už za chvíľu bude vlastne spustený predpredaj na tieto špeciálne nákupné poukážky, ktoré vlastne vám ponúkneme aj vo Vexo platforme. S tým samozrejme, že budú tu presne pri tomto Alberte rozdielne vlastne cashbackové percentá pre bežné účty a potom samozrejme pre premium účty, prípadne pre tých, ktorí majú natankovaný Vexo Fuel. Ale tá najlepšia vec je na tom tá, že pokiaľ si zakúpite tieto nákupné poukážky v predpredaji, tak ako benefit, keďže ide o predpredaj, tak vám dáme doživotne ten zvýhodnený vyšší cashback, ktorý v tomto prípade bude o 50% vyšší oproti tomu štandardnému. Čiže kým štandardný bude nejaké 3%, tak vy sa budete môcť tešiť z nákupov v Alberte, kde budete dostávať cashback v hodnote, alebo teda vo výške 4,5%. No a samozrejme táto nákupná poukážka bude k dispozícii v hodnote 2500 českých korún s tým, že môžete tam počítať samozrejme s viacnásobným použitím, čiže môžete s ňou ísť viackrát na nákup, kľudne na 100 korunový, potom 200 a tak ďalej. Budete vidieť presne zostatok na tej karte a kedykoľvek si budete môcť akože znovu nakúpiť a doplniť tam nejaké prostriedky. Takisto je možné tú kartu kombinovať s inými platobnými metódami, prípadne si zakúpiť viac kusov, čiže kľudne viete na jeden nákup použiť aj 3 2500 korunové, prípadne doplatiť zvyšok v hotovosti alebo kartou. Čiže tu by som potom ešte zdôraznil samozrejme, že takisto pri tomto produkte je aj priama, aj nepriama, aj hĺbkový bonus, aj všetky náležitosti pre Founders Club, čiže všetky štandardné vlastne odmeny z toho cashbackového systému, ktoré máme, tak aj v tomto prípade sú vlastne zachované, takže môžete s tým kľudne počítať. No a nezabudli sme ani na zvyšok sveta, pretože
áno, je fajn, Českú republiku výrazne teraz podporujeme, často tam robíme nejaké podujatia, veľmi dobre sa rozbiehajú aj naši miestni reselleri, stále tam máme viac a viac nejakých partnerov a práve preto teraz sme to chceli podporiť touto integráciou Albertu a s veľmi zaujímavým 4,5% cashbackom. Ale môžem vám povedať, že z Vexo budete vedieť získať cashback, ktorý si budete vedieť napárovať na Bitcoin, zlato alebo S&P 500 úplne kdekoľvek na svete. Kdekoľvek sa dá zaplatiť kartou u ktoréhokoľvek podnikateľa, nemusí byť Vexo partner, alebo v ktoromkoľvek e-shope pri nejakej online platbe vám dáme Vexo cashback. A práve táto spolupráca je takou ukážkou toho, že už sme naozaj silná platforma, že naozaj aj veľké značky, ktoré som už aj niektoré spomínal, tak s nami dokážu jednať za jedným stolom a to vám ešte nemôžem prezradiť, čo príde pre Slovenskú alebo Maďarskú republiku, to si necháme až na nejaký september, október, ale týmto by som vám teda chcel predstaviť veľmi unikátnu platobnú kartu, ktorú budeme mať v ponuke vo Vexo platforme. Je to tzv. Virtuálna platobná karta darčeková od Vizy, kde už bude zakomponovaný vlastne pri jej dobití alebo pri jej získaní cashback na úrovni okolo 1,5%. Vždy to bude vlastne v tomto presale alebo vždy to bude pri nejakom prémiovom účte minimálne o 50% viacej ako pri štandardných účtoch. Tuto sa pohybujeme na veľmi zaujímavom čísle a to najmä z toho dôvodu, že túto kartu naozaj viete použiť kdekoľvek. Unikátna je vlastne aj v tom, že pokiaľ ju použijete napríklad pri platbe u nejakom Vexo partnera, ktorý takisto dáva nejaký cashback, alebo pri nákupe u nejakého online partnera vo Vexe, tak získate cashback nielen vlastne za túto kartu, ale takisto od toho daného nášho partnera, čiže je to tam vlastne duplované, čo je úplne úžasné. No a samotná táto Visa karta je virtuálna, to znamená, nebudeme vám posielať proste nejaké plastové kartičky, bude sa distribuovať digitálnym spôsobom, teda si ju budete vedieť pridať do Apple Wallet alebo do Google Walletky a potom bezkontaktne telefónom vlastne zaplatiť všade tam, kde je vlastne terminál. S tým samozrejme, že takisto sa dá využiť aj na nejaké online nákupy alebo na nákupy v nejakých aplikáciách. No a ten proces toho nákupu proste bude veľmi jednoduchý a v prvom rade bude k dispozícii štandardná objednávka počas predpredaja s prevodom cez bankový účet, čo vlastne nám dáva možnosť zriadiť vám ju úplne bez poplatku, čiže nie je tam žiadny poplatok za to nejaké nadobudnutie, za to nejaké vystavenie a tak ďalej, čiže celkovú tú sumu, ktorú si zvolíte, a k dispozícii bude od nejakých 150 eur do nejakých 900 eur alebo 1000 necelých. A táto gift karta od Vizy, tak proste si zvolíte nejakú takúto sumu, prevediete prostriedky a my vám okamžite pripíšeme dané percento v cashbacku. Tieto obe vlastne nákupné takéto karty, táto platobná karta alebo tá gift karta od Albertu sa dajú obe použiť viacnásobne. Aj v prípade tejto virtuálnej Visa karty si viete pozerať zostatok na tejto karte, dokážete ju použiť na viac nákupov, dokážete s ňou vlastne zaplatiť, ako som spomínal, či už v kamennej prevádzke cez Apple Pay alebo cez Google Pay, alebo ju použiť na nejaké online nákupy. Čo sa týka cashbacku, tam počítame okolo percenta, ktoré bude okolo 1,5 a prípadne pre tie štandardné vlastne účty to bude okolo 1%. No ale môžeme sa pozrieť na to, že čo to vlastne nejakej praxi znamená, či už by ste využívali povedzme nejakú Visa kartu v hodnote povedzme nejakých 1000 eur, alebo povedzme nejaký Albert, dajme tomu, že v potravinách miniete za mesiac nejakých 300 eur. Takže čo to vlastne cca znamená, keď si to prepočítame do nejakých cashbackov a povedzme do nejakej ročnej povedzme spotreby, že chodíte nakupovať určite každý mesiac, a kartou platíte každý mesiac, takže stačí trošku zmeniť vlastne ten svoj spôsob
a môžete prísť k veľmi zaujímavým číslam. Tu napríklad, ak by sme si to porovnali, tak ak sa na to pozriem takto veľmi narýchlo, tak ten ročný cashback, ktorý môžete nazbierať približne, ak naplno využijete vlastne Visa Premium a ten maximálny možný cashback, tak tam počítame s predpokladom nejakých 180 eur v cashbacku, pritom štandardne je to len 120. A naopak Albert ako taký, kde by ste minuli povedzme nejakých 300 eur, tak pri 3% cashbacku vám to za rok urobí nejakých 108 eur. No a naopak už pri prémiovom 4,5% cashbacku to dokáže spraviť nejakých 162 eur. Ale predstavte si, že by ste takto nakupovali povedzme 5 rokov, tak to už sú naozaj oveľa zaujímavejšie čísla a z nejakých bežných nákupov môže byť celkom pekný, by som povedal, majetok. Lebo ak si zoberieme tú silu a ten potenciál, ktorý má hlavne Vexo Cashback, tak ten je unikátny v tom, že vaše nazbierané vlastne cashbacky z nejakých nákupov, ktoré robíte dennodenne, si dokážete vlastne napárovať na nejaké zaujímavé aktívum. Tak ja tu mám taký krásny príklad, kde Adam a Eva proste míňajú úplne rovnakú sumu, 1000 eur cez Visa, cez platobnú kartu a 300 eur povedzme v potravinách v Alberte. A akurát je ten rozdiel, že Adam proste využíva prémiové cashbacky a je povedzme trošku inovatívnejší a svoj cashback si v uplynulých vlastne 5 rokoch napároval na Bitcoin. No a naopak tá Eva je konzervatívna, nemá Vexo Premium a využíva nižšie percentá a ten cashback si necháva vo fiat mene, alebo teda vo fixnej hodnote. No tak Eva v tomto prípade za 5 rokov získala 1140 eur. Ak by sme počítali nejaký priemerný vlastne náraz Bitcoinu za posledných 5 rokov, tak Adam by sa tešil z veľmi zaujímavého čísla, ktoré je 5195 v tomto prepočte, čo sú už naozaj veľmi zaujímavé prostriedky na to, že vlastne on tak či tak proste tou Visa kartou, alebo tou platovnou kartou niekde zaplatí, tak či tak chodí nakupovať potraviny. Takže vďaka Vexu si dokázal za 5 rokov a vďaka tomuto inovatívnemu cashbacku, ktorý ponúkame, nazbierať až 5200 eur necelých, čo je vlastne úplne úžasné číslo za tak krátky čas. A to hovorím len o nákupoch cez platovnú kartu a v nejakých potravinách. Skúste tam zarátať ešte nejakých ďalších našich partnerov s oveľa väčšími cashbackmi, tak tá suma môže byť za to obdobie naozaj veľmi lukratívna. A práve preto vlastne, keďže spúšťame toto do predpredaja, a uvedené to by to malo byť spolu potom v rámci Vexo platformy 4.0, ale chceme vám dať povedzme túto príležitosť získať prémiový cashback na týchto produktoch už teraz. Tak sme sa rozhodli využiť náš distribučný kanál a to je Asteria, preto obe tieto nákupné karty, či už je to Albert alebo je to tá virtuálna platobná karta od Vizy, obe vlastne dáme do predpredaja, do exkluzívneho predpredaja v našom distribučnom kanáli u nášho partnera, kde budete môcť v rámci tohto presailu získať po zakúpení už doživotný cashback na týchto kartách s tým, že tento cashback bude vždycky prémiový, pokiaľ využijete ponuku v rámci predpredaja. Samozrejme, toto vlastne vám garantuje to, že ten cashback v Alberte alebo cashback cez platobnú kartu bude minimálne o 50% väčší ako pri tých štandardných predajoch, ktoré pustíme potom cez Vexo aplikáciu. Ale vy už takto, aj bez toho, aby ste mali spomínaný premium účet vo Vexe alebo mali natankovaný Vexo Fuel, tak tým zakúpením v predpredaji cez náš partnerský distribučný kanál a budete vedieť vlastne po zakúpení týchto kariet počítať s tým, že tento prémiový cashback budete mať k dispozícii. Ale ako naozaj vidíte, vo Vexe máme naozaj produkty pre široké spektrum ľudí, či už sú to bežní zákazníci, alebo sú to nejakí záujemcovia šíriť túto myšlienku ďalej, že sú to nejakí naši Vexo resellery, prípadne sú to podnikatelia, ktorí sa chcú zapojiť do tohto vernostného systému a ponúkať vlastne svojim zákazníkom takéto moderné odmeňovanie. Prípadne sú to nejakí podporovatelia, ktorí chcú byť investormi, tak pre všetkých týchto máme nejakú zaujímavú ponuku a práve preto
pokiaľ vás niekto pozval k sledovaniu tohto vysielania, prípadne vám niekto poslal toto video, určite sa s ním pobavte o nejakých detailoch. Ja by som len v krátkosti zhrnul, že je tu naozaj unikátna príležitosť, ako participovať a benefitovať na tých všetkých cashbackových transakciách, ktoré sa dejú u všetkých Vexo partnerov, pretože majiteľom Vexo Share programu, alebo respektíve Founders klubu, teraz v tomto úvode a štarte dávame nielen nejaké akcie a nejaké budúce dividendy z čistého vlastne zisku, ktoré budeme vyplácať, ale takisto im dávame okamžite hneď po aktivácii vlastne dennú odmenu, ktorá sa vlastne vypočítava zo všetkých tých transakcií cashbackových, ktoré sa robia u Vexo partnerov. Čiže s pribúdajúcim vlastne počtom používateľom táto nejaká denná odmena, alebo aj keď si ju prepočítame na jeden mesiac, môže byť naozaj veľmi zaujímavá. Ten mesačný zisk sa môže kľudne pohybovať od nejakých, povedzme, do pár stoviek, ale naozaj až po niekoľko pár tisíc eur, pretože tie balíky sú jednoducho takto nastavené. Určite je dobré sa proste o tom pobaviť nejako bližšie, pretože toto je tak zaujímavá príležitosť pre ľudí naozaj si vybudovať proste reálne nejaký pasívny príjem proste z tých všetkých cashbackových transakcií, ktoré sa robia v rámci tohto nášho cashbackového systému vo Vexe. Určite si dajte, povedzme, nejakú debatu s tým, kto, hovorím, vás pozval k sledovaniu tohto webináru alebo vám poslal link na video. Prípadne máte stále možnosť si dohodnúť online konzultáciu s niekým z nášho tímu, kto by tam našiel, povedzme, nejaký prienik toho, čo je pre vás najvhodnejšie, a vyberieme spoločne nejaký zaujímavý Founders package, aby ste sa stali vlastne členom tohto veľmi lukratívneho klubu. Mimochodom, určite je to príležitosť pre všetkých, ktorí by sa chceli takisto pridať k nám a šíriť tú myšlienku, povedzme, ďalej. A súčasťou všetkých týchto balíkov je takisto licencia resellerská, a takisto je tam nejaký počet vlastne budúcich akcií a samozrejme náležitý percentuálny zisk vypočítaný proste z toho cashbackového systému. Čiže toto je naozaj lukratívna ponuka, ktorú Vexo dáva naozaj ako jediná firma mimo vlastne nejaké ponuky nejakých akcií alebo nejakých dividend. Tu máme ešte nad rámec pre majiteľov Founders klubu aj denný profit, ktorý je každý deň pripisovaný vlastne na vaše konto do Vexo aplikácie. Takže ja vás vyzývam, využite túto príležitosť a pridajte sa k revolúcii, ktorú Vexo vlastne ponúka ako super appka, ako multifunkčná appka. Buďte toho súčasťou. Vidíte, že za posledné týždne sme naozaj urobili veľký pokrok. Sú tu novinky nejaké ďalšie nachystané, o ktorých nemôžem rozprávať momentálne, ale veľmi rád sa s vami opäť takto online spojím za nejaký mesiac. Prípadne sa uvidíme na nejakých našich prezentáciách na Slovensku alebo v Čechách. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie tohto vysielania, kde sme vlastne ukázali to, že vlastne chystáme nový potravinársky reťazec, a to je Albert v Českej republike, kde bude veľmi zaujímavé cashbackové percento a takisto, že do predpredaja spoločne s týmito nákupnými poukážkami dávame aj virtuálnu platobnú kartu Visa, kde môžete takisto rátať s veľmi zaujímavým cashbackovým percentom, pričom túto kartu viete využiť kdekoľvek na svete, bez ohľadu na to, že či to je Vexo partner alebo nie, vždy vlastne to dané percento získate. Ďakujem vám veľmi pekne ešte raz za sledovanie a vidíme sa na budúce.